LPS rozbaľovanie pákov. Takže ideme rozbaliť tento, ktorý ja som si rozbalila. Nie, ona ide tento a ja tento. Takže Zoe je tu. Áno, Zoe je fialová. Sem dáme. Ja mám medvedíka, je. A pastelína ide preč sem. Áno, pastelína ide preč. Ďalšie rozbalíme si. Ďalšie máme pekné. Sova. Áno, sova. A ďalšie rozbaľujeme. Áno. A ja mám psíka. Ja mám kožičku. Ona má kozičku maličku. Môžem ja posledné, prosím? Ačkeš tak, no? Dobre, ďakujem. A ďalšia je hlavička. Hlavička, čo je ten. Áno, tak to bolo všetko. A čo sme si urobili? Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak hej, dajte like a napíšte do niečo komentárov a ahoj!